priamo v sútoku Tisy a Dunaja. Toto už je Tisa, rieka, ktorá vyviera na Ukrajine, ide cez Rumunsko do Maďarska, ide aj cez Slovensko, hraničná rieka, asi 5 km. Bol som pri brehu, v blízkosti Čiernej nad Tisou. Nádherná pláž tam je. Sme ubytovaní v blízkosti Nového Sadu a toto je starý Slankamen prístav, kde sme si prijali kapitána. Tisa, mestá sú Tisa, Szolnok, Szegedin, to je teda 0. bod. Ostrovček, tam je ešte ďalší kanál Tisy, ale toto je ten hlavný tok. 700 metrov kubických za sekundu približne, dĺžka 966 km, spája Maďarov a zase máme Srbsko. Asi pre mňa najdôležitejší cieľ dnešnej cesty, nie dnešnej cesty, ale letnej cesty po Srbsku.